Pokiaľ chceme žiť plnohodnotný, celistvý, zjednotený život, je potrebné v sebe nájsť svojho vnútorného svetka, svoje vnútorné vedenie a napojiť sa na neho. A na to, aby sme dokázali nájsť toto vnútorné vedenie v sebe, však potrebujeme určitý tréning, vedieť, rozoznať, ktorý ten hlas v nás je hlas ega a ktorý je hlas toho vnútorného vedenia, toho vnútorného radcu. A pokiaľ budeš chcieť a úprimne ho hľadať, tak ho nájdeš.